Na TikToku som našiel 10 virálnych Minecraft lifehackov. Poďme zistiť, či naozaj fungujú. Tu je prvý. Položil si diamond block, piston, dal si redstone na zem a dal tam páčku. Dobre. A teraz to začali letieť diamanty. Ja sa teda idem vyskúšať. Bol tam diamant, piston, and drop, redstone. A posledná vec je páčka. Tak ja tu mám veci a idem to vyskúšať. Tu bol diamant, tu bol piston, tu bol ten rod, tak, tu bol lever a teraz... Ako vidíte, nič sa nestalo, takže tento lifehack je fake. Tak, ďalší je block shifter. Keď si vykopem takto dieru, dám si od toho drevo, dám tam redstone a sticky pistony, dám si ďalšie drevo okolo toho, dám si tam lever a dám si tam nejaké bloky, tak by sa mi takto mali striedať. No dobre, tak idem to vyskúšať. Drevo, bežné drevo, redstone torčka, redstone, bol tam sticky piston a bola tam ešte páčka. Teraz si vykopem takúto dieru, si dám takto drevo, tu si dám pistony, na túto stranu si dám takto redstone, tu si dám ďalší redstone, tu položím torčky, tak teraz idem na druhú stranu, tu si dám takto sticky pistony, dobre, a okolo teraz postavím takto drevo, takto a sem si dám ďalšie drevo, sem si dám pačku a teraz si zoberiem nejaké bloky, dám si tam crafting, toto, neviem jak sa to volá, toto tiež neviem jak sa volá a toto tiež neviem jak sa volá, položím si sem crafting, sem si dám toto, teraz keď to kliknem by sa to malo zmeniť. Dobre, tak ako vidíte, tento lifehack je funkčný. Takže tento tu mám Illegal OP Farm. Dám si čestky, vykojem 2 diery, dám si observer, sem si dám hopper, ok, dispenser, tam si dám pressure platey, dám si water bucket a teraz tam dám fishing rod. A toto sa má stať, dobre. Takže bolo tam čestka, hopper, dispenser, observer, pressure platey, water bucket a posledné bolo fishing rod. Tu si vykopem 3x3 dieru. Tu boli 2 čestky, takto, 2 diery, observer a tu druhý observer, hopper, tu boli pressure platey, tu bol dispenser, sem vylial vodu, teraz do toho dal fishing rod. No dobre, nič sa nestalo, takže tento lifehack je falošný. No tak ďalší tu mám cobblestone generátor, sem si dám čestky, hopre, stone brick, nejaké bloky, potom si dám stone brick schody, tam si vylejem vodu, tam si dám nejakú tabuľku, na to si dám lávu, tak teraz tu môžem ťažiť a dáva mi to do tých čestiek, áno, dáva to do čestiek. No tak idem to vyskúšať. Stone brick, boli tam stone brick schody, bol tam sklo, kameň, bol tam hopry, čestky, tabuľka, water bucket a bol tam lava bucket. Sem si dám takto 4 čestky, potom tu si dám hopre, sem si dám stone brick, tu si dám druhú vrstvu stone bricku, sem si dám schody, tu vylejem vodu, teraz to zničím, sem si dám tabuľku, tu dám stone bricky, takto, sem si dám ešte kameň a na to vylejem lávu, sem pôjdem a začnem ťažiť. Dobre, ťažím to, vyzerá to, že to funguje. Ale tu tak v čestkách nič nie je. Je možné, že som spravil niečo zlé, takže sa ešte pozriem. No pozrel som to ešte raz. Vyzerá to tak, že tu nemal byť sklo, ale stone brick. A toto tu na tú lávu som možno vylial zle, pretože tam mala byť vyliatá iba takto. No a teraz keď to znova vyskúšam, už by to malo fungovať. Tak nie, stále to nefunguje. Pokiaľ viete, že som niečo spravil zle, tak mi to môžete napísať do komentárov, alebo mi môžete napísať, prečo to nefunguje. Ale takto musím povedať, že tento lifehack je nefunkčný. Dobre, takže ďalšie tu máme, že máme prestať robiť toto, liesť po rebríku, a mám si vyťažiť takto tu zo steny. Mám si tam dať honey block, tam si dám tento, naplním to vodou a ma to takto vyhodí hore. Takže bol tam soul sand, bol tam water bucket, honey block a bola tam ešte hlina. No dobre, ja si sem dám takto ten med, si takto vysoko, tak. Teraz si sem dám ten soul sand, sem si dám hlinu, no a teraz si sem vylejem vodu, nejak takto. Myslím, že by to malo byť vyliaté úplne všade. Dobre, tak tu nie. No teraz keď sa toho tu tak dotknem, tak by ma to malo dostať hore. Tak môžem to vyskúšať, že tam aj trošku vyššie. Dobre, asi takto nejak vysoko, ešte tam dám vodu. A teraz keď poviem sem, tak by ma to malo dostať hore. Áno, funguje to, takže tento lifehack je funkčný. Dobre, ako ďalší lifehack tu mám toto. Keď si dám takto nejaké diamond bloky, do toho si dám lávu, potom si tam vykraftím perlu, tam si dám hlavy, do toho hodím potion,
tak ma to portne. Dobre, tak idem na to. Ender hlava, ender perla a táto druhá ender perla. Bola tam láva, diamond bloky, slime bloky, end portal frame. Tu si vydal lávu, potom tu mal takto diamanty, sem položil slime bloky, tu si dal end portal frame, na to si položil dračie hlavy. Takto, no keď mal toto postavené, tak som si dal tento tu na crafting, ktorý samozrejme takto nevyzerá a dal si sem tieto veci, ktoré som samozrejme nejdu dať. Potom tam dal Potion of Healing, som si vylel vodu, hodil tam tento Potion of Healing, potom tam hodil to oko, no tak jeho to potom portlo do nejakého takéhoto sveta, kde mohol ťažiť diamant, čo je samozrejme fake, takže ako môžete vidieť, tento lifehack je falošný. Ďalší tu mám, že keď mám diamantový blok, vedľa dám pistny, na to dám redstone torčky okolo toho obsidian, na ten obsidian si dám slime bloky a spojím tie pistny redstoneom, na diamant dám redstone a stlačím páčku, tak mi takto z toho vyjdú XPčka, tak to idem vyskúšať. Diamond block, redstone obsidian, redstone torčka, páčka, pistny a slime, sem si dám diamant, obsidian, piston, redstone torčky, slime bloky a ešte som zabudol na redstone block, ktorý si dám sem, spojím to takto a teraz stlačím toto, tak z toho začnú vylietať XPčka. Nic sa nestalo, takže tento lifehack je fake. Myslím si, že môžeme ísť na ďalší. Ďalší tu mám, že keď si dám ku sebe veľa sliepok, takže môžem skočiť z nejakého kopca a nedostanem full damage, lebo budem pomalšie padať. No dobre, to idem vyskúšať. Dobre, tak tu použijem vajíčko na sliepku a vodítko. Tak a teraz môžem iba hodiť veľa týchto všade sem. Použijem nejakú zábranu drevenú a použijem aj gate. Takýmto to nejak postavím. Dobre, a teraz ich tu naspawnujem. Dobre, tieto by mohli stačiť. No dobre, ja si myslím, že tieto mi už stačia, ale neviem, čo s týmito mám robiť. No tak už som našiel riešenie. No teraz zoberiem tieto a pôjdem tam. Tak, a teraz keď pôjdem sem a skočím, tak by som mal padať pomalšie. Tak ako vidíte, tento lifehack je nefunkčný. No, napíšte F pre sliepky do komentárov. Dobre, ďalší je, že keď takto mám portál, okolo si dám pistny, potom vedľa toho dám redstone, dám preč obsidian, vykraftím si scaffolding, môžem vymazať tie pistny bez toho, že by sa ten portál zničil. A môžem dať okolo scaffolding a môžem si od toho dať vodu. Ja sa teda idem vyskúšať. Tak tam bol obsidian, flint and steel, scaffolding, water bucket, redstone a piston. Tak ja si sem najprv dám tie pistny. Tak, teraz sem spravím portál. Tie pistny si dám aj hore, teraz toto zničím a položím to aj sem, dám sem redstone, teraz ešte hore, teraz to zapálím, tak teraz by to malo ísť zničiť bez toho, že by sa zničil ten portál. No áno, ako môžete vidieť, nefunguje to, takže tento TikTok lifehack je fake. No a tu tak mám ďalší Minecraft lifehack. Keď si dám takto na zem redstone, spojím to koľanicami, dám kamenné bloky, dám si na to tieto figuríny, dám tam minecarty, takže budú takto bojovať. Mám tu tie veci a teraz potom sem si dám tento detektor a sem dám tieto bežné, sem položím stone bricky, na to položím tie powered raily, potom toto zničím a položím sem tento stĺp, sem dám tiež tento stĺp, teraz sem dám túto figurínu a teraz si zoberiem armor. Sem si zoberiem tento armor a sem si zoberiem tento armor. Tak a sem dám tiež armor. Ešte tam skúsim dať meče, ale nie som si istý, či to bude fungovať. Áno, nejde im dať meče. Teraz si zoberiem minecart a dám ho sem. Dobre, vyzerá, že toto ide iba na bedrocku, takže ja to idem vyskúšať na bedrock. No tak ako môžete vidieť, ja som si to isté spravil v bedrocku. Ja im dám teraz meče a vhodím sem toto. Tak ako môžete vidieť, tak tento lifehack je funkčný a vyzerá to celkom dobre. No dobre, tak ja už som sa vrátil späť na Javu a ako ste mohli vidieť, tak iba 3 z 10 lifehackov fungovali. Môžete napísať, ktorý sa vám najviac páčil, ale podľa mňa ten posledný bol najkrajší. Pokiaľ sa vám video páčilo, môžete dať like alebo odber. Môžete sa pozrieť na moje ostatné videá a čau.